Denne odrobili minimálne 8 hodín, pracovali aj v sobotu, no nad mesačnými plácami zaplakali. Okrem toho pracovali na dohody, ktoré ani náhodou neobsahovali zákonom stanovené požiadavky. Porušenia zákona potvrdila aj kontrola Inšpektorátu práce. Zamestnávateľ hrubo porušuje zákonník práce. Toto aspoň tvrdili ľudia, ktorí sa nám ozvali do redakcie. V dielni, v ktorej šijú z vršky topánok, pracovali len niekoľko týždňov. Na začiatku boli plní elánu. Nevedeli síce, koľko zarobia, no keď vraj budú makať, budú spokojní. On povedal, že robte, že bude lepšie, že budú lepšie výplaty. Tak teda robili aj napriek tomu, že ich dohody neobsahovali základné, zákonom stanovené náležitosti. Pani Mária dokonca nedostala ani tú. Ja som myslela, že urobíme dohodu že proste nejaké pracovnoprávne vzťahy sa tam dohodnú, že za čo, ako, čo sa bude robiť. Nie. Sadla som si štetec do ruky, lepidlo a lep. Bez zaškolenia, bez ochranných prostriedkov, bez dohody tu odpracovala 2 týždne, 8 hodín denne a dokonca aj v sobotu. No a jej pláca bola 17 eur aj nejaké drobné. A lepšie na tom neboli ani ostatní. Ich mesačné odmeny boli okolo 50-60 eur. My sme boli poplatení na úkol, čo to bolo, ani centové hodnoty to tam neboli. Tak tam mám 10 centov za jeden deň, tam mám 0,058 centov. Sme zbadali, že ozaj je závažne porušovaný zákonník práce. Bolo veľa paragrafov. Zašli sme teda priamo do prevádzky a oslovili aj samotného podnikateľa. Ten sa ale bráni. Zamestnanci vraj dopredu vedeli, že najskôr sa musia zaškoliť a pláca bude vyššia, až keď dostanú pracovné zmluvy. No a pri nezákonných dohodách sa vyhováral na zákon. Zákonník práce nepozná termín ani paragraf na to, aby sa ľudia mohli zaučiť. Výrobný proces v dielni totiž pozostáva z niekoľkých fáz a keď prijímal ľudí, ešte nevedel, na akú pracovnú pozíciu ich zaradí. A to bol dôvod, prečo v dohode nevedel presne špecifikovať pracovnú úlohu a taktiež ani odmenu. Prevádzku však navštívili aj pracovníci Inšpektorátu práce a podnet bývalých zamestnancov označili za opodstatnený. Zamestnávateľ uzatváral opakovane dohody o výkone práce so zamestnancami na práce, ktoré neboli vymedzené výsledkom, čím využíval ich závislú prácu a nezaložil s nimi pracovný pomer. Samozrejme, predmetné dohody neobsahovali zákonom stanovené náležitosti. Hlavný inšpektor síce nešpecifikoval výšku pokuty, no v tomto prípade to môže byť podľa zákona až do výšky 100 000 eur. Podnikateľovi tiež nariadili protiprávny stav okamžite odstrániť. Pre televíziu Joj Katarína Juričková a Edita Hudková.